Ďakujem za slovo. Tak vás tu vítam ešte raz. Volám sa Tom a v EKI pracujem takisto ako tester, čo vás asi neprekvapuje. A v nasledujúcich minútach by som sa vám pokúsil približiť z môjho pohľadu užitočnú a zaujímavú tému. Stalo sa vám niekedy, že ste sa dívali do telefónu pri veľkom slnečnom žiarení, alebo ste sedeli v MHD a pozerali ste video bez zvuku, aby ste nerušili ostatných? Mne áno a nie len raz. Presne v takýchto momentoch ste prežívali situačné znevýhodnenie. Prístupnosť nie je len o ľuďoch s trvalým handicapom, týka sa na všetkých. Dnes si povieme, prečo má prístupnosť veľký význam pre digitálne produkty, ako sa dá testovať, a ukážeme si aj praktické skúsenosti z vybraného projektu. Prístupnosť znamená navrhovať produkty tak, aby ich vedel používať naozaj každý. Bez ohľadu na zrak, sluch, motoriku či kognitívne schopnosti. Podľa VHO žije s významným handicapom približne 1 zo 6 ľudí, čo tvorí okolo 1,3 miliardy ľudí na svete. To už nie je zanedbateľná časť populácie a rozhodne stojí za to, aby sme im venovali našu pozornosť. VCAG je medzinárodný štandard, ktorý definuje, čo prístupný obsah znamená. Celé to stojí na 4 princípoch. Obsah musí byť perceivable, vnímateľný, operable, ovládateľný, understandable, zrozumiteľný a robustný, teda funkčný aj s asistenčnými technológiami. VCAG má 3 úrovne. A, AA a najprísnejšiu AAA, a teda tá stredná AA je tá, ktorá je zákonom stanovená ako povinné minimum. Vybral som 3 hlavné dôvody, pre ktoré je potrebné venovať prístupnosti pozornosť. Legislatíva, pretože nám to stanovuje zákon. Inklúzia, pretože je to správne. A používatelia, lebo inak o nich prichádzame. Poďme pekne po poriadku. V rámci legislatívy platí od roku 2025 tzv. European Accessibility Act. Na rozdiel od staršej smernice, ktorá zahŕňala len verejný sektor, táto sa týka už aj súkromných firiem. Dopadá na weby a e-shopy, mobilné apky, online bankovníctvo, rezervačné systémy v doprave, streamovacie služby a aj samoobslužné terminály a bankomaty. De facto štandardom, podľa ktorého sa meria zhoda, je VCAG 2.1 na úrovni AA, to je tá stredná, a za nedodržianie vám hrozia aj finančné pokuty, pričom vymáhanie rieši každý štát zvlášť. Pre zaujímavosť, pokuty sa pohybujú od 5 000 až do 100 000 eur, avšak väčšinou nie sú prvým krokom. Najprv prichádza nejaké upozornenie, prešetrenie a potom je stanovená nejaká lehota na nápravu, čiže v praxi tie pokuty momentálne nie sú nejako vo veľkom zavádzané ešte. Druhý dôvod je etický, pretože keď navrhujeme produkt alebo verejnú službu, mali by sme myslieť na všetkých používateľov bez rozdielu. Bonusom je, že riešenia pre znevýhodnených zlepšujú produkt pre nás všetkých. Klasickým príkladom sú nájazdy na obrubníkoch, vytvorili sa pre vozičkárov, no dnes ich používame každý a ocení ich takmer každý človek s kufrom alebo mamičky s kočíkom. To isté môžeme povedať aj o funkcii tituliek alebo ovládania hlasom. Nedávno som sa dočítal, že česká dizajnerka Barbora Bezdeková získala medzinárodné ocenenie za svoj projekt Able. Vytvorila zdravotne nezávadné silikonové náustky pre ľudí, ktorí maľujú alebo píšu ústami, keďže na trhu nebola žiadna vhodná alternatíva. Pri tomto skvelom nápade si kladiem otázku, prečo nad niečím podobným nerozmýšľajú veľkí giganti ako je Apple. Napríklad v súvislosti Apple Pencil by to rozhodne dávalo zmysel. Ak by ste z dnešného talku mali odniesť iba jednu myšlienku, tak je to táto. Keď tvoríte, a je to aspoň trochu možné, tvorte pre všetkých. A do tretice je úplne pragmatický dôvod. Ak prístupnosť neriešite,
automaticky strácate približne 15% užívateľov a tí buď váš produkt vôbec nezačnú používať, alebo ho po prvom kontakte opustia. S veľkou pravdepodobnosťou sa nebudú sťažovať, jednoducho odídu ku konkurencii. Prístupnosť už dávno nie je len povinnosťou, je najmä veľkou príležitosťou a správnou investíciou do budúcnosti. V nasledujúcej časti by som chcel približiť nástroje na testovanie prístupnosti a začneme tými automatizovanými. Prvý z nich je Lighthouse, ktorý nájdete priamo v prehľadači, avšak disponuje touto funkciou len Chrome. Dokáže pomerne rýchlo vyhodnotiť skore prístupnosti a poskytnúť zoznam problémov aj s ich vysvetlením. Druhým nástrojom, ktorý som si vybral, je Wave. Ide o rozšírenie prehľadača, ktoré dokáže vyhľadať hlavné nedostatky na našej stránke, ukáže, kde presne sa vyskytujú a zvládne taktiež navrhnúť možné opravy. Posledným nástrojom, ktorý by som vám chcel dať do pozornosti, je Silktide. Je to taktiež rozšírenie prehľadača, dokáže vyznačiť chyby na stránke a poskytuje k nim aj nejaký zrozumiteľný návod, ako ich opraviť. Zvláda tiež kontrolu alt popiskov, pri obrázkoch, linkov či nadpisov, taktiež simuláciu čítačky a rôznych typov znevýhodnení. Z dostupných dát vyplýva, že automatizované nástroje nájdu zhruba tretinu a maximálne polovicu problémov. Preto je potrebné doplniť testovanie aj manuálnymi metódami. Jednou z nich je čítačka obrazovky, ktorá prečíta každý označený element a používateľ sa po stránke vie pohybovať buď to klávesnicou alebo gestami. A na Windowse môžete používať open source čítačku NVDA, pričom macOS má vstavanú čítačku VoiceOver. Na mobilnom zariadení funguje taktiež pre iOS čítačka VoiceOver a jej ekvivalent na Androide s názvom Talkback. Ďalej je možné testovať funkčnosť ovládania hlasom cez Voice Control a Voice Access na Androide. Test za pomocou klávesnice funguje na princípe pohybu tabulátorom. Ak sa niekam neviete dostať, tak to značí nejaký problém. Pri testovaní je dobre sústrediť svoju pozornosť na 3 oblasti. Prvou je vizuál, ktorý zahŕňa responsivitu, kontrast, dobrú čitateľnosť a správnu navigáciu prvkov. Druhou je semantika, kam patria nadpisy, alt texty alebo landmarky. Treťou je ovládateľnosť, kde sa treba zamerať na viditeľný aj správny fokus a logické poradie pri prechádzaní jednotlivými prvkami. Prešiel by som na poslednú časť prezentácie, kde vám porozprávam, ako sme prístupnosť testovali na našom projekte, ktorý v EKI vyvíjame, konkrétne na Boxnow. Riešili sme prístupnosť na mobilnej aplikácii Customer App pre zákazníkov, ktorá slúži na odosielanie a príjmanie balíkov a sledovanie ich stavu. Ukážku z tejto aplikácie už používa aj kolegyňa. Testovali sme s kolegyňou primárne cez čítačky VoiceOver a Talkback. Okrem toho sme kontrolovali zobrazenie aplikácie v rôznych farebných režimoch a taktiež ovládanie hlasom. Čítačky sa ovládajú pomocou rôznych gest, ako som už spomínal. Vyberal som tie najzákladnejšie. Na iOS sa jedným tapnutím prečíta označený element, dvojklikom sa aktivuje napríklad pri stlačení buttonu, swipenutím doprava a doľava prejdete na ďalší, respektíve predchádzajúci element, a 3 prstami viete scrollovať a špecialitou je tzv. Rotor, ktorý sa aktivuje otáčaním 2 prstov do kruhu, čím je možné nastaviť to, ako sa po stránke pohybovať, teda napríklad po jednotlivých nadpisoch. Na Androide je ovládanie veľmi podobné. Jedným tapnutím sa číta zvolený element, dvojklik slúži na jeho aktiváciu, swipe doprava alebo doľava prepína prvky. Rozdiel je v scrollovaní, ktoré sa aktivuje 2 prstami
A podobne ako rotor na iOS funguje na Androide kontextové menu, ktoré sa aktivuje swipenutím nahor a potom doprava. Aby ste mali trochu lepšiu predstavu, pripravil som si pre vás krátku ukážku toho, ako taká čítačka na mobile funguje. Toto je konkrétne ukážka základných gest na iOS. VoiceOver on, box now dev, my parcels. List of parcels, filter parcels, all button. Filter parcels, pop-up window. Close button. Selected all button. Pick up button. Selected pick up, filter parcels button. PH Papadopoulos from parcel tracking number 4, not page 2 of 6, page 3 of 6. Characters, words, speaking rate, containers, headings. Toto posledné bol ten spomínaný rotor. Videli ste tam vybratie elementu, scrollovanie aj rotor. Ďalej by sme sa pozreli na farebné filtre. Na iOS sa spúšťajú v sekcii prístupnosť kliknutím na možnosti pre displej a veľkosť textu a následnou aktiváciou farebných filtrov. Na Androide sa zapínajú cez vývojárske možnosti, ktoré si musíte predtým v telefóne aktivovať a následne ich nájdete v časti simulácia farebného priestoru. Cez farebné filtre môžete skontrolovať, či má aplikácia správnu farebnosť, kontrast v jednotlivých režimoch. A viete takto simulovať aj rôzne typy znevýhodnení, napríklad protanopiu, deuteranopiu či tritanopiu. Takto napríklad vyzerajú farebné filtre v customer aplikácii na Androide. Myslím, že čo sa týka ovládania hlasom netreba bližšie popisovať, pretože veľa z vás to pozná pri používaní Siri alebo Google Assistant. Tam to funguje jednoducho takto, že musíte zreteľne vysloviť nejaký pokyn a keď máte aktivované ovládanie hlasom, tak by vám mal device vykonať danú akciu. Na záver by som zmienil niekoľko víziev, ktorým sme v priebehu testovania čelili. Jednou z nich bolo pokúsiť sa čo najviac zjednotiť správanie čítačky na oboch platformách. V procese sme zistili, že v niektorých prípadoch to žiaľ nepôjde, pretože každý operačný systém to robí trochu inak. Napríklad Android pri každom fokuse na button prečíta double tap to activate, zatiaľ čo iOS prečíta iba button. Ide o natívne správanie, ktoré sa skrátka líši a nie je možné ho zmeniť. Ďalšou výzvou bolo správne identifikovať a rozhodnúť, ktoré časti aplikácie v režime čítačky prispôsobiť alebo celkom vynechať. Výrazná väčšina funkcionalít zostala zachovaná, avšak boli aj miesta, kde sme spravili nejaké menšie úpravy. Napríklad funkcionalita Disclosure Widget, teda rozklikávací prvok, ktorý môžete vidieť a pomocou ktorého sa dajú zobraziť alebo skryť detaily o výslednej ceny balíka. V režime prístupnosti sme rozhodli, že zostali tieto informácie vždy viditeľné a Disclosure Widget teda bol zrušený, respektíve deaktivovaný. Naľavo môžete vidieť aplikáciu v bežnom stave a na pravej strane je v aktívnom móde prístupnosti. Nasledujúcou výzvou bolo rozhodnúť sa, či vyvíjať aj nad rámec zákonného minima. Vyhrala pragmatická cesta, teda a zároveň aj želanie klienta najprv spraviť nejaké základy a na nich stavať. Plus v praxi budeme zbierať spätnú väzbu od reálnych používateľov a vyhodnocovať ju. Poslednou takou viac osobnou výzvou pre mňa ako testera bolo čo najvernejšie nasimulovať znevýhodneného používateľa. Testovanie cez čítačku si žiadalo veľkú sústredenosť a množstvo poznámok, ktoré sme potom konzultovali s dev tímom a takisto s projektovým manažerom a niektoré chyby sme následne upravovali a znovu testovali. Som veľmi vďačný za túto skúsenosť, ktorá ma posunula v rámci testingu zase o niečo ďalej.
A tým z vás, ktorí testujete alebo vás láka testovanie, určite odporúčam vyskúšať si testovanie prístupnosti. Z môjho pohľadu to bude táto skúsenosť iba naberať na hodnote. Ďakujem pekne za vašu pozornosť a ak máte nejaké otázky alebo sa chcete o tom bližšie povedať, tak môžete teraz alebo kľudne potom pri pivku alebo v priebehu večera. Jenom zeptat, jak se vám třeba daří obhajovat nebo to accessibility testování u klientů. Mám pocit, že je to vždycky takový otloukánek trochu a není na to prostor, peníze, čas, nebo respektive takový jsou vždycky ty argumenty. Je to pravda, že je to stále brané skôr ako niečo povinné, čo stanovuje zákon. Ale myslím, že práve preto, že sa to teraz trochu posunulo, že sa to z toho verejného sektoru posunulo do súkromného sektoru, tak tie firmy sú tak trochu nútené tú accessibilitu začať riešiť a zároveň v rámci tých aplikácií bude možnosť, ako som spomenul, zbierať spätnú väzbu od tých reálnych používateľov. U nás sa napríklad v rámci toho Boxnow zaviedlo aj to, že ako máte tie kompartmenty, napríklad v Alzaboxe, keď si to predstavíte, tak sa bude dať možnosť, bude možné vybrať si nejaký akoby kompartment pre človeka, ktorý je na vozíčku v nejakej menšej výške, aby sa k tomu dostal. Takže tieto veci sa posúvajú postupne. Určite to nie je ešte na takej úrovni, aby sa na to delegovali nejaké väčšie kapacity, skôr sa stále rieši to zákonom stanovené minimum, ale myslím si, že to je super cesta, ako začať a že sa na tom dá stavať a že postupne teda aj vďaka tomu feedbacku tých používateľov bude vidieť, že sa to oplatí robiť a firmy do toho budú viac teraz investovať kapacít a energie. Děkuju. Ďakujem pekne.